To je taký ideálny čas dať si nejaký taký zdravý smoothie, ktorý nás hydratuje, ktorý nám doplní energiu, z ktorého vieme mať naozaj aj veľa vitamínov. A rozprávať sa budeme o tom s Katkou Ferancovou, ktorá je špecialistka Planeo, že ako si teda vybrať ten správny mixer. Pekné dobré ráno. Krásne dobré ráno. Na čo teda klásť dôraz pri výbere smoothie mixera? Dôležité je vedieť, aký má výkon otáčky. A výkon je dôležitý preto, keď chceme mixovať napríklad, alebo mixer chceme používať ako multifunkčný v domácnosti, tak keď máme vyššie otáčky, tak dokážeme v ňom zmixovať aj tvrdšiu zeleninu alebo oriešky na orieškové maslá, poprípade rýžu na múku, aj to sa robí v dnešnej dobe. A pokiaľ potrebujeme ten smoothie mixer čisto len ako smoothie mixer na mixovanie nejakých nápojov a smoothie nápojov, tak nám stačia otáčky okolo 500 W, pri tých tvrdších zeleninách, ovociach už okolo 1000 W a viac výkon. A otáčky by mali byť 10 000, 11 000 otáčok, pokiaľ chceme mixovať naozaj len také tie ovocia, zeleniny, ktoré nie sú mrazené. A keď chceme lat, alebo teda napríklad zemiaky na harulu po slovensky, tak potom v podstate potrebujeme otáčky už okolo 20 000 otáčok. Dôležité sú aj nože pri výbere, pretože nože by mali byť z kvalitnej nerezovej ocele, po prípade potiahnuté titánom. Tie nože majú potom dlhšiu životnosť. Nože môžu byť 2, 4, 6 alebo až 8 nožov. Čím viac nožov, tým jemnejšie smoothie máte. Dôležité je aj príslušenstvo pri tých smoothie mixeroch. Pokiaľ to chceme pre viacčlennú rodinu, tak by malo mať viac nádob, aby si každý člen rodiny mohol spraviť svoje smoothie, a takisto sú dôležité funkcie. Aké funkcie by teda možno mal mať taký dobrý? Nie je ich potrebné mať veľa. Dôležité je, aby sme vedeli teda zmixovať ľad, čiže nejaký pulzný spínač. Potom sú mixery, ktoré majú samostatne vlastne časovač, takže si ho načasujete a on vypne po 30 alebo po 60 sekundách. Takisto tam je funkcia trebárs na mixovanie polievky a horúcich nápojov, alebo potom máme funkciu čistenia. No, my tu vidíme rôzne nádoby, teda niektoré plné, niektoré prázdne. Je dôležitý materiál nádoby? Je dôležitý v tom zmysle, že pokiaľ chceme teda mixovať aj horúce nápoje alebo horúce polievky, tak tá nádoba by mala byť sklenená. Výhodou sklenenej nádoby je to, že je odolná teda, a výhodou je aj to, že ona nenatiahne do seba pachy a farbu z ovocia a zo zeleniny, napríklad z mrkvy a z cvikly. A zase výhodou tých plastových nádob je to, že sú ľahšie, a v dnešnej dobe sa už vyrábajú aj z tritánu, plast, ktorý je odolný a nenaťahuje práve tieto pachy a farby. Katka, vieš nám dať ešte možno nejaký tip, ako dobre vyčistiť teda ten mixer? Mixer jednoducho vyčistíme tak, že do neho nalejeme do polovičky vodu, pokiaľ nemá funkciu čistenia, alebo aj to mávajú teda tie mixery. Nalejeme do polovičky nádoby teplú vodu, vložíme tam 2 lyžičky sody bikarbóny, na minútku necháme premiešať, potom len vylejeme, opláchneme, vysušíme. Tak ak ste aj vy teraz možno dostali chuť na smoothies, tak sa môžete zapojiť do našej súťaže o prenosný fitness mixer od Sencor. Pomocníka na mixovanie ovocia, zeleniny, detskej výživy alebo proteínových nápojov môžete vyhrať, a môžu vyhrať až 3 z vás. Stačí kliknúť na facebookový profil Telerána a pod súťažný príspevok napísať, aké je vaše najobľúbenejšie ovocie alebo zelenina v smoothie. Výhercov vyhlásime v Teleráne 22. júla. No a ceny do súťaže venuje sieť predajní Planeo a e-shop planeo.sk.